Neutíchajúce nepokoje v arabskom svete nútia okolité štáty predvídať. Španielsko pre cenu ropy už o pár dní zákonom zníži maximálnu rýchlosť na diaľnici z doterajších 120 na 110 km za hodinu. Aj naše ministerstvo dopravy nevylúčilo prispôsobenie sa v prípade možnej ropnej vojny. Napríklad príliš vysoká pokuta od policajta alebo jeho nepríjemné správanie, pri ktorých vám stúpne adrenalín a na jazyk sa dostanú nepekné slová, ktoré možno bežne ani nepoužívate. Do akej miery môžete urážať policajtov? Čo sa týka neverbálnej komunikácie, tam hranica neexistuje. S ktorým boli veriaci nespokojní, bol preradený na iné miesto. O problémoch medzi farárom a ľuďmi z dediny sme vám hovorili ešte koncom roka. Niektorí vtedy tvrdili, že svojim ovečkám nadáva, ľudia mu smrdia a v kostole zaviedol svojskú reformu. Týmto správaním však rozdelil obec na dva záchranári po dieťati, ktoré sa stratilo pod vodnou hladinou. Zúfalá matka sa takmer zosypala, keď vytiahli jeho bezvládne telíčko. Dievčatko sa po oživovaní napokon same nadýchlo. Záchranári mu nadšene zatlieskali. Z lučeneckých panelákov si už roky nevedia rady s jedným nespratníkom. Ten zbiera odpadky, nadáva ľuďom a v noci nahlas v okne číta Bibliu. Občas vyvádza aj v kostole. Pre nešťastných susedov je tu však jedno riešenie. Vysťahovanie neprispôsobivého muža z bytu. Vegetariáni či iní vyznávači zdravej stravy dnes určite Sládkovičovo obchádzali míľovými krokmi. No a tí všetci ostatní sa doň naopak s radosťou a tečúcimi slinkami ponáhľali. Konal sa tam totiž medzinárodný klobáskový drobný festival. Tip na nezdravý večer. V športe sa dozviete, že slovenský boxer Tommy Kit Kováč síce dostal poriadnu nakladačku, ale stálo to za to. Prečo? To už o chvíľu. Dnes sa na Jojke zabavíte, pretože americká romantická komédia Servírka, to je príbeh o láske a žiarlivosti a o 22:30 nás čaká animovaná komédia Simpsonovci film. Tak vám prajme dobrú zábavu a krásny večer. Dovidenia. Dovidenia.